teraz nový, väčší ako kedykoľvek predtým. A s novými zľavami. Najmenej 20 alebo 30 a ich 40% na všetko. Malfit kúzli skvelé zľavy. Hej, ten je jemný. Je nový? Nie, už 100-krát praný. V Pervole Balsam Magic. Naozaj? A v práčke? Áno, Pervol Balsam Magic je na pranie v práčke ideálny. S nesprávnym pracím prostriedkom vlna splstnatie, ale s Pervolom zostane ako nová. Ten si kúpim tiež. S Pervolom Balsam Magic zostanú vlna a jemné tkaniny ako nové. Kvalita od firmy Henkel. Nemáš tušenia, kam loptička patrí. Ale nerušený spánok ti pomôže vyriešiť túto hádanku. Preto majú Pampers okolo nožičiek nové elastické manžety, ktoré pomáhajú zabraňovať pretekaniu. Takže sa prebudíš do jasného rána. S jasnými myšlienkami. Nové Pampers Total Care. Prebúdzaj sa s úsmevom. Čo je šťastie? To je 8 900 000 slovenských korún v jackpote v hre Loto v 12. týždni. Objavte nový Lady Speed Stick Aloe. Je účinný, pritom vďaka aloe jemne ošetruje vašu pokožku. Teraz i v spreji. Čo to máš? Dáš si Danet? Jasné. Lahodný mliečny krém Danet s príchuťou čokolády a vanilky. Bacha, mama. Haló? Tvoj šéf? Pre teba. Haló? Ocko išiel kúpiť chleba. Vychutnajte si každý výnimočný moment z Danet. Danet od Danone. Všimla som si, že mi ustupujú ďasná a odhaľujú sa mi krčky. Môj zubár mi vysvetlil, že v podstate ďasná dráždia baktérie zubného povlaku. Potom mi poradil, aby som vyskúšala pastu na zuby a ďasná, ktorú používa on. Colgate Total. Čoskoro sa mi ďasná zlepšili. Aj môj zubár si všimol, že sú zdravšie. Problém bol vyriešený. Vďaka Colgate Total sú už o 3 mesiace ďasná pevnejšie a zdravšie. Colgate Total zaisťuje ich 12-hodinovú ochranu. Colgate odporúča väčšina slovenských zubných lekárov. Aj môj zubár mi ho odporučil. Juj, tam je škaredo. Tak si ešte vypij Actimel. A oci, prečo mi ho dávaš každý deň? Pretože ťa chcem ochrániť. Actimelom? Predstav si, že toto si ty a toto zlé mikróby, ktoré ťa chcú napadnúť. A kto ti môže pomôcť, keď tvoja obrany schopnosť nie je dosť pevná? Actimel. A teraz nech sa zlé mikróby trasú. Teraz už musíš ísť do školy a na mňa čakajú pacienti. Tak, pán doktor, Actimel raz denne. Actimel pomáha posilňovať obrany schopnosť. Peugeot 206. Najžiadanejšie auto v Európe. Peugeot. Vyvinutý pre vaše potešenie. Vitajte v krajine medu, horských bylín a kryštálovej vody. Nadýchnite sa jej vône a dotknite sa jej krásy. Zatvorte oči a nechajte ju do seba plynúť v lahodných dúškoch. Temenovka. Tak chutí príroda. Deti veľké majú prianie celým srdcom myslieť na ne. Monte detí čas s čokoládou, orieškami, ľahkým krémom, mliekom zdravým. Monte detí čas. Tak hľa
srdca prehovoril zas. Monte detí čas. Monte od Sota. Tak chutí čas detí. Počas menštruácie môže byť zavádzanie tampónu niekedy náročné. Objavte hodvábnu hebkosť nových OB Comfort. Vďaka jedinečnému povrchu Silk Touch nebolo nikdy z OB Comfort zavádzanie aj vynímanie ľahšie. Nové OB Comfort. Doteraz najpohodlnejšia ochrana s tampónmi. Dermacol Studio radí. Ako na celulitídu a strie. Používajte 2-krát denne špeciálne vyvinutý Enia balzám. Našou radou na zvýšenie jeho účinku je nanášať balzám krúživými pohybmi vždy smerom k srdcu. Tým stimulujete lymfatický systém, zlepšuje sa krvný obeh a pružnosť pokožky sa viditeľne zvyšuje. Pre vaše krásne, pevné telo, jemné na dotyk, Enia balzám. Dermacol. Všetko pre krásu. Konečne nejaká banka pochopila, akú hypotéku potrebuje normálne zarábajúci človek. Veď ak je môj plat mini, prečo by aj moja hypotekárna splátka nemohla byť mini? Nové HVB hypoúvery. K splátke už od 920 korún mesačne, úspora na poplatkoch až do 13 000 korún, menej formalít aj bez založenia účtu a možnosť získať HVB kreditnú kartu zdarma vám ponúka iba HVB Bank. Banka roka 2003. Vždy ste túžili po pružnom spevnení účesu a žiarivých vlasoch? Vyskúšajte novú kolekciu Pantene Styling pre hodvábny lesk. Provitamínové zloženie s odľahčeným kondicionérom dodá vašim vlasom pružné spevnenie a hodvábny lesk počas celého dňa. S novou kolekciou Pantene Styling pre hodvábny lesk budú žiariť vaše vlasy aj vy. A ešte niečo. V obchodoch na vás čakajú znížené ceny. Zažiarte leskom premenlivých farieb. Nový Glam Shine Holographic od L'Oréal Paris. Pre plnšie a príťažlivejšie pery s premenlivým leskom. Nový Glam Shine Holographic od L'Oréal Paris. Dobrý deň. Čo si dáte, mladý pán? Kofolu. Ďakujem. Od mája u nás zlacnejú dovezené ojazdené autá o 1/5, pretože sa ruší platenie DPH na colniciach. Ako sa zmenia poplatky za registráciu? Koľko budú majitelia aut platiť do recyklačného fondu? Čo treba pri dovezení vozidla vybaviť na úradoch? Čítajte zajtra v denníku ZME. Nie je to veru pekný pohľad. A sme tu. A čo sa mu stalo? Ten je tu už pekne dlho. Zmeškal jarnú ponuku Renault v roku 2004. Počkajte, prepásol neuveriteľnú jarnú ponuku Renault? Strašné. Veru tak. Prepásli ste príležitosť? Nevešajte hlavu. Jarná ponuka Renault vám dáva ďalšiu šancu. Práve vychádza v novom vydaní legendárny album skupiny Manifaktor Svadba čertov s podtitulom Spomienka na Doda. Obsahuje aj doteraz nevydané bonusy so spevákom Dodom Dubánom a hit Vráť trochu lásky medzi nás v podaní G8. Hľadajte vo všetkých dobrých obchodoch. Objednávajte SMS-kou na 0904 111 333 alebo na www.forzashop.sk. Čaute miláčikovia, slnko svieti, Kinder Bueno chrumká, zima mrazí a SMS súťaž fičí! V hre je 20 CD-čiek každý deň, alebo hneď nájdeš mobil. S Kinder Bueno to máš pod palcom, pretože zvonenie vyhráva každý. Kinder Bueno, chuť bez siaže. Nový Tank Plus. Osvieženie v 2 lahodných zmesiach. Ovocná chuť obohatená o provitamín A, vitamín C a vápnik. Nový Tank Plus. Mamička vždy vie. V najčítanejšom ženskom týždenníku sa tento raz dozviete. Prvé dámy sveta museli prehltnúť škandály aj milenky.
Tlač obvinila Vondráčkovú z potratu. Aká je pravda? Na školách striehne pedofila, dievčatka láka na cukríky. Speváčka Anastasia prekonala rakovinu a svoje utrpenie sfilmovala. Je Václav Havel ako manžel egoista? Skúste na jar zvádzať v štýle Bridget Bardot. A pozor, začína sa jedinečná súťaž o rodinný dom a ďalšie skvelé ceny. Kupujte Slovenku a vyhrajte dom. Slovenka, každá žena nájde seba. Vitis Pezinok a skupina No Name vás pozýva na Vinea No Name Tour v marci. V Prešove, Spišskej Novej Vsi, v Martine, v Prievidzi, v Trenčíne, v Banskej Bystrici, v Leviciach, v Bratislave, v Michalovciach, v Bardejove, v Košiciach. Turné vám prináša generálny reklamný partner Vinea. Hlavní reklamní partneri, hlavný mediálny partner Televízia Markíza. Mediálni partneri. Pozorovaním divokých zvierat sa môžete mnohému priučiť. Sledujme napríklad tohto mäsožravca, ktorý potrebuje silné zuby. Pravidelne žuje byliny, čo mu pomáha spevniť jeho ďasná. Taktiež pre vaše zuby sú zdravé ďasná dôležité, preto sme vyvinuli nový, unikátny Orbit Herbal, ktorý obsahuje extrakty z harmančeka a ďalších bylín. Je vedecky overené, že pomáha chrániť vaše ďasná. Orbit Herbal. Nová starostlivosť o vaše ďasná. Čo ste kedy dostali zadarmo? Defekt na MBčke. A teraz vedenie osobného účtu až do konca roka zadarmo. Poštová banka na každej pošte. S majolenkou Hellmann's budú vaše jarné šaláty chutiť najlepšie, pretože Hellmann's je jednoducho to najlepšie. Pod súťažnými vrchnákmi Hellmann's sa skrýva 1000 výhier. Vyhrajte v súťaži Hellmann's zlaté vajce až 100 000 korún. 100 000 korún. Charles Morse? Ten milionár? Áno. Si spolu s priateľom zvolí dobrodružstvo, ako ma mieniš na ktorom sa snažia ujasniť svoj vzťah. Výlet do divočiny sa však zmení na desivý zážitok, pretože ich kroky sleduje divoký grizzly. Snažia sa prežiť za každú cenu, no nie je to jednoduché. Na vlastnej koži zažívajú pocit nekonečnej bezmocnosti. Odkázaní sami na seba bojujú s vlastným zúfalstvom a dokonale spoznávajú pocit zvaný Na ostrie noža. V sobotu o 21:50 na Markíze. Mal priveľa plánov. Zapomeňte na dividendy. Pán Ford a jeho viera. Vím, že nevěříš v mé převtěhování. A víš, o čem sním ja? Jeho ženy. Tati, budeš na mě hrdý. A jeho práca. Chevrolet nás přečí motorem i vzhledem. Pořád jste jednička. Kdyby ses teď radši smířil s fakty. Najlepšie úmysly mu prerástli cez hlavu. Čím víc mám pravdu, tím je hůř. Hitler si váží vašich názorů na rasovou politiku. Skutočný príbeh. Ford, muž a stroj. V nedeľu o 22:30 na Markíze.